Krásny podvečer vám prajem, všetkých vás tu zdravím, vítam. Tému, ktorú mám pre vás nachystanú, je taká zaujímavá. Ma napadla, že v čom ste naivní. Teda v čom si naivní. Kartičky sú zamiešané, neviem, či ich idem miešať, je to tzv. Taký zlatý tarot, vidíte, ako sa to leskne, oni sú proste, mali by byť údajne, že vraj aj dokonca vode odolné, aj ohýbať všetko. No len tým pádom sa ťažšie miešajú, ale premiešané sú. Skúsime, či to pôjde aj s miešaním, keď nebudem vyťahovať iným spôsobom, čo asi aj hneď urobím. Takže v čom ste naivní? Možno si niečo neuvedomujete, alebo skôr sú to potom také tie veci, že si nechcete, dajme tomu, priznať, takže v čom ste naivní? No, tu hneď vidno, že v podstate päťka palíc je aj vnútorný boj, ale aj vonkajší boj. To znamená, že tu sú vo vašom okolí, respektíve vo vašom živote sú stále vyvolávané nejaké nezhody, nejaké hádky, do čoho sa dáte nejakým spôsobom vtiahnuť. V čom ste naivní? No, ste naivní, dá sa povedať v tom, že presne, že tu, čo sa týka týchto hádok, že tam aktuálne bude nejaká spravodlivosť. Tá spravodlivosť tam bude, ale nie teraz. Z týchto energií, ktoré sa tu nachádzajú, nevnímam, že by tá spravodlivosť mala prísť niekedy teraz. No presne, tu dozrieva čas na niečo. Takže naivita, že sa tu ukončia nejaké hádky, ktoré sa týkajú vzťahov. Môže tu ísť o vzťah aj partnersky, ale kľudne tu môže ísť o vzťah aj nejaký kamarátsky. Kartička sa väčšinou spája s, zdá sa povedať, s takouto energiou spriaznených duší. Nemusí to vždy byť partner ako partner, môže to byť fakt suseda, kamarátka. A tu čakáte na nejakú spravodlivosť. To je to, že tá spravodlivosť príde. Len vy tu čakáte, že tá daná osoba sa nejakým spôsobom, ako sa povie, prebudí, preberie a bude chcieť byť spravodlivá. Tam je u vás ten kameň úrazu, ako sa povie, tam je u vás tá naivita. Čo tu máme ďalej? Sedmička palíc. To sú všetko presne také tie energie, kde je potrebné, aby ste ustáli, aby ste vy ustáli to, za čo bojujete. Toto sú väčšinou také tie vnútorné boje. Sedmička palíc je o tom, že tu nevidíme, kto je nepriateľ, tu nevidíme, proti komu bojujeme. Tu je to také, že ustrážiť si presne nejaký taký aj svoj priestor, ale vzhľadom na to, že tu máme palice, oheň, kreativitu, tu si ustrážte aj nejaké svoje pohnutky, nejaké svoje možno, že nápady. Lebo oheň vie v podstate určiť vývoj aj danej situácie. Takže tu ste nejakým spôsobom trošku uviazli v tej naivite. No a máme tu Vyselca. Veci sa spomalujú, nejdu asi takým tempom, ako by išli. Ale vravím, tu je to všetko to, že vy sa spoliehate, vy sa spoliehate ani nie tak, že na tú presne, hej, na tú vyššiu spravodlivosť, ale vy sa tu spoliehate na to, že osoby alebo aj osôb tu na ktorých sa to týka, že budú spravodlivé. Že sa nejakým spôsobom preberú, prebudia a uvidia, v čom trebárs sú voči vám nejakým spôsobom neférovi, že čo sa tu deje. Dáme si nejakú poslednú kartičku. Posledná kartička. Eso pohárov. Takže nakoniec tu dojde, dá sa povedať, k nejakému aj uzmiereniu, k nejakej takej tej sviežej, novej energie. Je tu energia vody. Energia vody, jej účelom je veci zmyť, obmyť, prípadne presne niekedy aj nechať nejaké veci plynúť. To sa teraz od vás vyžaduje. Tu nejak nebojujte s tým, len nebuďte naivní, hej, nespoliehajte sa na to, že tá osoba niečo tu urobí, k tej spravodlivosti príde. Ale záverečnou kartičkou by som povedala len toľko, že nechajte veci plynúť tak, ako plynú. To ale neznamená, že vy budete pokračovať presne v takej tej naivite, o ktorej sa tu bavíme. Len je potrebné pre vás vedieť, že je tu energia priamo zo zdroja, ktorá je ponúknutá
očistiť sa, očistiť možno, že presne aj nejak svoju povesť. Toto ste tu mali teraz nejakým spôsobom počuť, toto som vám mala odovzdať, takže verím, že pomohlo. Ak niekto osobné výklady, tak kľudne píšte, dohodneme termín cez Instagram, cez mail a dajte kľudne vedieť toto, ako na vás sedí, či sa vám tu niečo také deje, že počas tohto výkladu vám to tak nejak, ako sa povie, tak doťuklo, že aha, toto som aj ja, toto sa u mňa práve teraz deje. Majte sa krásne.